Otázku, prečo sa niekde triedi tak a niekde inak, si kladieme denne. Avšak univerzálna odpoveď na ňu neexistuje. Vo vedľajšom meste či samospráve môžeme pozorovať niekoľko rozdielov medzi triedením jednotlivých zložiek, napríklad medzi plastom či tetrapakom. Prečo nie je systém triedenia jednotný? Triedenie odpadov je zmysel zákona o odpadoch vždy na starosti obce. Obec zodpovedá za nakladanie s odpadmi, a teda časť tohto nakladania s odpadmi je triedenie odpadov. Už vlastne na podmienkach obce, ako si stanoví, že či bude dávať tetrapaky kukovom, alebo ktoré druhy plastov sa majú triediť, lebo je to na šikovnosti obce, prípadne ich organizácie, ktorá im zabezpečuje triedenie odpadov, proste akých si nájde odberateľov. Takže preto vždy hovorím, píšem obyvateľom, aby rešpektovali naše pokyny, lebo na druhom konci Slovenska to môže byť iné. My sa snažíme v Novej Dubnici obyvateľov učiť skôr k tomu, aby všetko, o čom sú presvedčení, že sú plasty, aby dávali do kontajnera na plasty, že my už si na triediace linke vytriedime z toho, čo je obchodovateľné. Pokiaľ mám možnosť, tak kovy určite triedím, to je väčšinou teda v meste, ale keďže bývam zároveň aj na dedine a tam triedime iba plasty a papier a zvyšok ide do komunálu, tak tam bohužiaľ tie kovy nemám ako vytriediť. Toto tvrdenie však nie je správne. Obe zložky odpadu treba riadne oddeľovať a o ich správnom triedení je potrebné sa informovať priamo u samosprávy obce. Ako ste mohli počuť, niekde sa dáva kov dohromady s inými zložkami alebo sa triedi zvlášť. Ak máte akékoľvek pochybnosti o triedení, nezabudnite sa obrátiť na váš obecný alebo mestský úrad.